Iveta ma štve, že tá je taká dobrá. Rodič je zodpovedný za to, ako vychová svoje dieťa a prijať to starnutie s tým, že je to jediná spravodlivá vec na svete, ktorá účinkuje na všetkých rovnako, čiže proste toto sa nevykúpiš z toho, aby sa prezentovali nie plnšie krivky, ale obezné krivky. Obezita je pre mňa choroba. Učitelia a lekári sú pre mňa dve zamestnania, ktoré sú absolútne nedohodnotené, absolútne podcenené, tak dnes ten úspech je skvelý v tom, že sa dá zužitkovať a vieš z toho úspechu ako keby profitovať. Hneď. Hej, vďaka sociálnym sieťam. Že to je bomba. Hej? To je bomba, že proste a hneď idú spolupráce a tak ďalej. To je akože, čo ma v živote asi najviac mrzí, hej. Dnes máme u nás v pohľadoch generácií skvelú dámu, babu, kamošku a perfektnú ženu. Zora Covorová. Zorka, vítaj. Vítajú nás. Dievčatá, ďakujem za pozvanie. Konečne. My ti ďakujeme, že si prišla. Ja mám veľmi jednoduchú vec. My sme spoločné gymnázium absolvovali, trošku v iných ročníkoch, to nie je podstatné. Prepáčte, akože aj my. Ježiš, aj ty si chodila na Tomášikovu. Gymnázium, všetky tak prepáč ešte raz. My tri sme všetky spoločne absolvovali, ale nie v rovnakom čase gymnázium. Ale čo je dôležité, máme nádherné spomienky, mali sme rovnaké sny, ale sme ich dokázali aj realizovať, zvlášť v tvojom prípade. Budeme hovoriť dnes o motivácii, ale budeme hovoriť aj trošku o spomienkach. Čo si odniesla zo školy a čo si odniesla od rodičov? No, ja naskočím hlavne na tú motiváciu. Ty si bola pre mňa obrovskou motiváciou, pretože ja som bola od malička športovec a ja som sa narodila ako človek, ktorý chce stále vyhrávať, stále niečo dosiahnuť. Moja mama mi hovorila, že som bola najlepšie dieťa, pokiaľ som nechodila. Ako náhle som začala chodiť, ja sama, ja púva, nechaj ma, vo všetkom som musela byť prvá a tak ďalej. A tebe som extrémne závidela, keď si začala robiť v STVčke, Štúdio Kontakt, že tá Iveta ma štve, že tá je taká dobrá. Keď to ona dokázala, tak aj ja musím dokázať. Ale čo ja dokážem, keď ja nie som taká pekná a neviem tak dobre rozprávať. Ale teda som športovec, tak ma to strašne akože motivovalo a nabilo tým vedomím, že mám si veriť a mám ísť za svojím cieľom. To nás spája. To som veľmi vďačná, že hovoríš, lebo ty si obrovskou motiváciou zase bola pre mňa a pre moje cvičebné obdobie a stále si, takže to je fantastické. A nie len pre mňa, pre mnohé ženy. Dieťa. To si sedeli iba hladká liega. No však, ale my to máme rady. Ja sa pýtam takú, že ozajstnú otázku v rámci pohľadov generácií. Vyrastala si v čase, keď aj teda ty, ale hlavne teba sa pýtame, že keď vlastne deti sa hrávali vonku, trávili stále čas vonku. Ako vnímaš dnešný životný štýl tých takých detí až mladých ľudí? Minulé bolo veľmi vtipné, pretože na mojich feedpobytoch má strašne veľa klientiek a riešili sme práve túto tému sociálnych sietí, ako sú stále vlastne deti na telefóne zavesené a jedna klientka mi povedala, že vieš čo, ja už som prišla na to, ako vytrestať môjho syna, že keď niečo nespraví, mu zoberie mobil a povie mu, že musí sa ísť hrať von. A že on tú hodinu alebo dve, čo sa musí hrať vonku, že len sedí pod vchodom, že vôbec ho ani napadne niečo, lebo sa ani nemá s kým hrať. Hej? To, čo sme my dakedy mali, že na nás museli večer, už keď sa stmievalo, pískať, na mňa pískali ako na psa. A už som vedela, kdekoľvek som bola na sídlisku, že mám prísť domov. Takže je taká doba, bohužiaľ, nemôžeme. Vieš, ťažko mi, akože vždycky tá staršia generácia kritizuje tú mladšiu generáciu a povie si, no za našej doby. Naša doba bola, hej, takže ja si myslím, že dneska tie sociálne siete musia byť, pretože si ty potom out z toho celého diania kolektívu. Za mňa, ako za športovkyňu, nevnímam to pozitívne, ale ak teda riešim a konzultujem to s mojimi klientami, tak hovorím, skúste to dieťa do tých 3, 4, 5 rokov naučiť na ten pohyb, aby sa na ňo stalo závislé. A potom, keď príde do školy, už do toho prvého ročníka, môže sa, ešte tam tie prváci, druháci ešte sú OK, ale v tom treťom už teda to nastupuje všetko, ale keď si navykne na tie endorfíny, lebo to je chemia, to funguje telo na tejto chemii. Keď si navykne na to, navykne si na súťaženie, navykne si na šport, na hrávosť, tak mu to bude chýbať. Takže ja si myslím, že toto je taká trošku cesta a zodpovednosť rodičov. Ja, prepáč, iba mám doplňujúcu otázku v tom, že myslíš si, že tým pádom, že netrávia toľko času vonku a pohybom, že sú ako keby ochudobnení o taký lepší štát do toho športového sveta?
Alebo vedia to dobehnúť tým, že naozaj pokiaľ tých rodičia ich dajú na nejaký krúžok športový, alebo tak, že nie je tam ako keby vidieť, že musia dobiehať tú rezervu. Tak ja si myslím, že, počúvaj, my sme hrávali Vibianu. Vibiana, to bol test, skákali sme gumu. Ja si pamätám, že som ako malé decko skákala gumu, že šestky boli pod prsiami, alebo sedmičky. A ja som dokázala ako malé decko tie nohy vyskočiť tak, ohnúť, že som dokázala tú gumu spod prsia teda preskočiť. Čiže také základné koordinačné, lokomočné pohyby, obratové, vieš, také tie veci, naozaj my sme získavali na tej ulici. A boli sme také všestranne zdatnejší, podľa mňa. Ale zase, opäť idem k tomu, že rodič je zodpovedný za to, ako vychová svoje dieťa a každý múdry, inteligentný človek už v dnešnej dobe vie, však pozrieme sa na mladých ľudí. Dneska už nie je trend chodiť na diskotéky, hej, party, každý štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, nebudem hovoriť, že bolo obdobie, keď sme mali každý deň, hej. Túto pani každý deň sa rozšla, že v pondelok není žiadna party. Že není diskotéka. Hej, není diskotéka. Ale dneska mladí ľudia robia si party také, že ráno o 9:00 sa stretnú pod mostom SNP, vyberú sa na hodinový beh a potom prídu a pijú maču a hudba a tanečky. Toto sa mne extrémne páči a myslím si, že táto generácia už tie svoje deti bude vychovať k tomu pohybu. Len teraz tá medzigenerácia trošičku medzi tými našimi ročníkmi, ktorí vhúpli do práce, nemajú čas, tak musia byť zodpovední a musia tie deti svoje k tomu viesť. Ale ja si myslím, že toto, čo je teraz ten trend, je výsledok tých múdrych rodičov. Že tie deti chcú zdravo, v športe, mať priateľov z tohto prostredia a proste nie je to už to gro, čo sa dakedy holdovalo alkoholu a nechcem povedať takým všelijakým tým iným drogám. Čo bol zlom v tvojom živote? Ktoré obdobie, ktorá možno súťaž, víťazstvo, sklamanie? Čo bol zlom? Vieš čo, tak u mňa to bolo také, že ja som vlastne študovala solový spev a hru na klavír. A pozor, ja som dobre spievala. A ešte keď som mala... Zažila som ťa na niektorých 13-14 rokov. Na party to už bolo neskôr. Ale 13-14 rokov, keď som mala naozaj, ja som tak chodila a vieš, ty dobre vieš, však vy viete v rodine, máte speváka úžasného, že keď trénuje ešte hlasiky, tak sa dá. Tak ja som ako 13-14 ročná ťahala vysoké C-čko a moja učiteľka ma pušovala, aby som išla na konzervatórium na strednú. No ale Zorica objavila atletiku v 12 rokoch. Atletov? Počkaj, nemyslím v dobrom. Akože, atletiku, skôr atletiku, tedy ma nezaujímali moc chlapci. Ale musím ti povedať... No zaujímala moja dobrá partia a proste tréningy poctivé. Takže samozrejme, tie dobré partii boli chalani, baby a prežívali sme všetko spolu. Čiže mňa ten šport strašne lákal, tak som išla na gymnázium, chvála Bohu som sa dostala, lebo som bola tupá z matiky a chémie a fyziky, ale teda spravila som úžasné gymnázium Novomestského, hej, kde neboli nízke nároky. A tam som vlastne robila atletiku a potom som išla, no však kde, ja som chcela ísť na medicínu, pretože môj ocko bol doktor. A ocko si ma posadil a povedal, v prvom rade nemáš na to riť, pretože ty neobsedíš nad štúdiom a v druhom rade si tupá z matiky, fyziky a chémie, takže nemáš šancu to dobehnúť. Tak som si vybrala to, čo ma veľmi bavilo, pretože ma bavil ten šport, pohyb a veľmi ma bavila biológia na gymnáziu, čiže kde bolo aj okrem iného aj to ľudské telo, tak som si vybrala telesnú výchovu, kombinácia biológia, telesná výchova, učiteľský smer. Ja sa ti musím priznať a nadviažem na tú otázku. Minule sme sa bavili o najšťastnejších obdobiach v živote a ja som mala pocit, aj som sa na to pýtala maminy, že ktoré bolo jej najšťastnejšie obdobie a ja som to vnímala tak, že to obdobie pre ňu bolo, keď chodila k tebe ešte do Zora centra ráno cvičiť, mala takú proste peknú rutinu, že ráno išla, mala tam svoju komunitu báb, s tebou si zacvičila, potom išla do roboty a tak. Ktoré obdobie bolo pre teba najšťastnejšie? Ja sa musím priznať, že ja aj teraz často, keď tak sedíme s klientkami, debatujeme a oni mi dajú otázku na niečo, vždycky sa prichytím, že v určitom období života ja som vždy žila naplno a vždy som robila to, čo ma bavilo a plným priehrštím a vždy ma bolo všade veľa, hej. Tak ja som povedala, že som narodená s tým, že proste chcem byť prvá, najviac, všetko, extrovert, komunikácia s ľuďmi, proste som taká a nezmením to, hej. Takže ja som mala krásne obdobia aj na vysokej škole, keď si spomínam. Po vysokej škole, keď som rozbiehala, vlastne som sa vzdelávala v tom, čo robím aj teraz. Som cestovala po svete, vyhrala som majstrovstvá sveta v aerobiku, potom som bola ako prvá Československa vlastne na Arnold Classic, ešte vtedy nebola Olympia, akože Miss Fitness World. Čiže to boli krásne obdobia, ale
Akože potom bolo obdobie, keď som dlho žila aj v zahraničí v Los Angeles, kde som sa veľa toho naučila. Vtedy ešte teda neboli sociálne siete, ale som chodila do knižnic, hej, moje kamarátky chodili na Rodeo Drive nakupovať a ja som si išla do knižnice a do videopožičovní sadnúť a tam som si študovala, takže som nasala veľa takých tých informácií, ktoré zúžitkovám teraz v mojom živote. Ale ja si myslím, ja by som to povedala takto. Každé obdobie života prežívaš to šťastie, ale ten komfort, taký tu, ten confident, cítim naozaj, že mám po tej 50-ke. Pretože je úžasné starnúť a prijať to starnutie s tým, že je to jediná spravodlivá vec na svete, ktorá účinkuje na všetkých rovnako, čiže proste toto sa nevykúpiš z toho, je to len o tebe, ako sa staráš o seba, o to svoje zdravie, čiže možno to fyzično, niekto vyzerá trošku mladšie, niekto vyzerá na svoj vek, ale ja si myslím, že ten vek, keď zostarneš, tak do pohody a v zdraví a pochopíš, že už nikomu nič nemusíš dokazovať, len sama sebe, ak ešte niečo chceš a všetko robíš už len kvôli sebe, nie kvôli okoliu, neobliekaš sa kvôli okoliu, hej, že proste robíš to preto, aby si sa ty cítila dobre, sama so sebou, ale aj v kruhu ľudí, aj takých ľudí si vyberáš a tí, ktorí ti dávajú tú pozitívnu energiu, ale skôr ťa zahlcujú takým tým niečím, čo nemusí byť vhodné pre teba ani pre tvoje zdravie, tak ty si sa už vybavila v 50-ke, už vieš, že už nemáš. Takže ja si myslím, že teraz je takéto úžasné obdobie. No ale samozrejme, akože prijala by som mať znova 20 a ten rozkvet. A ten rozum teraz, čo má? Ani nie rozum, tieto možnosti. Alebo možnosti, áno. Tieto možnosti, lebo mne občas hovoria aj moje klientky, že prečo ty nie si tam a nie si tam, no lebo my sme nemali tie možnosti, hej. Keby som mala teraz tie možnosti a ten drive, ktorý som mala, tak som proste... Tak. Dobre, aby to nebolo iba pozitívne, tak máš aj najhoršie obdobie? Tak áno, tak väčšinou sa to spája s tými srdiečkovými obdobiami, hej. A tak však verejnosť vie, že som mala taký dlhší vzťah s jedným hokejistom a ten rozchod bol pre mňa veľmi ťažký, lebo to bolo poprvé veľmi, veľmi veľké sklamanie sa v človeku po tej stránke, ako to ustal a do akého svetla mňa ako bývalú partnerku postavil. Pričom on vedel, že to nie je tak. Aj teda dneska sme, môžem povedať, na úrovni ľudí, ktorí sa vedia pozhovárať. A v druhom rade bolo pre mňa veľmi bolestivé to, že ja som vlastne sa snažila byť partnerka vrcholového športovca, takže ja som moju kariéru ako keby dala úplne bokom a robila som to podhubie zázemie najlepšie, ako som vedela. Ako bývalý športovec majster sveta som presne vedela, čo potrebuje, takže som sa snažila ten môj život ako keby venovať jemu na 100% a samozrejme až po skončení vzťahu sa väčšinou dozvieš, čo všetko sa dialo za tvojim chrbtom. A bolo to naozaj veľmi bolestivé, ale musím povedať, že tak ma to posilnilo a to asi každého človeka v živote, že keď má sklamania, keď si dolu a sa z toho vyhrabeš, tak ťa to posilní a mňa už sa momentálne, akože také veci, jak sme začali sa tu baviť že vieš, že strašné sú tie hejty a tak na sociálnych, akože mňa sa má týkať nejaký hejt. Ja už som na to veľká teta a stará teta skúsená, aby sa ma také niečo týkalo. A hlavne, keď nevieme, a respektíve vieme veľakrát, že tie hejty sú úplne zbytočné, respektíve sú namierené práve preto, aby ťa potrápili. A to nechceme. Neviem, podľa mňa sú to skôr ľudia, ktorí v živote nič nedokázali, nemajú svoj svet, nie sú self-confidence, nie sú užitoční, nie sú prospešní a závidia. Je to závisť. Čiže je to aj takých ľudí, nie je mi ich ľúto, ale oni sa podľa mňa trápia v tom svojom vlastnom hrnci sa varia. Veľmi rozporuplná téma v podcaste Pohľady generácií sú moderné technológie. Sú generácie, ktoré si myslia, že je to perfektné. Sú generácie, ktoré si myslia, že radšej by sme žili bez nich. Ako to vnímaš ty? Pomáhajú moderné technológie v starostlivosti, povedzme, že o zdravie alebo šport? Ja to vnímam extrémne pozitívne, áno. V prvom rade nám uľahčili strašne náš život, však niekedy sme museli chodiť s vypísanými poukážkami na poštu a stať v rade. Čiže po tejto stránke je technológia ad jedna úplne perfektná. Ďalšia stránka, dnes ChatGPT, akože ja využívam
v podstate každodenne, kde sa len dá. Mám nastavenú super inteligentnú verziu, dokonca som sa bola vzdelávať, aby som vedela, ako ju používať. A je to niečo perfektné a OK, môže sa povedať, že deti nám hlúpnú, ale na čo nám bolo memorovanie a učenie sa memorácií z našej generácii? Na nič. Aj tak som všetko zabudla. Aj tak som, keď som mala z tej matiky a 4-5, dneska, keď mi takto niekto položí nejaký biznis a povie mi o ňom 10 vied, tak to mi v hlave zablikajú kolieska a presne viem, že či áno, či nie. Či sa mi to finančne oplatí, časovo oplatí a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že je to perfektné. Uvidíme, kam to všetko pôjde. Trošičku čo sa obávam, že bude zneužitá v oblasti vojenskej. To je jediná vec, čo sa obávam. Ale napríklad ja by som už prijala takého robota mať doma, ktorý si so mňou pokecá, ktorý mi pomôže, ktorý mi všetko spraví, čo potrebujem, ktorému zadám, že poukladaj a ktorý si aj zacvičí. Teraz nehovorím sama o sebe, ale zacvičí si, tak ja som si zacvičila s mojou maminkou, tak si bude zacvičiť s nejakým seniorom. Čiže pre mňa a za mňa je to bomba a nehovoria z medicíne. Tak tam to ide fantasticky. Ja nehovoria z medicíne, čo bude, čiže ako sa už rieši Alzheimer, verím tomu, že ako sa už budú pomaličky riešiť klbové problémy, že už sa nebudú musieť klby ako mne vymieňať, že už sa budú preventívne vedieť vyživovať, ošetrovať a tak ďalej. Čiže mne sa toto všetko páči. A každý, kto sa ma pýta, lebo veľa ľudí aj konzultujem v oblasti tých výmeny tých klbov, každý, keď sa ma spýta, no ale však to je len tak, že sa hovorí, že na nejakých 15 rokov života, čo potom? A čo riešiš za 15 rokov života? Tak to ti odrežú hlavu, dajú ti celé umelé telo. Budeš to len ty, hej, tvoja duša. Akože za mňa všetko, bomba. A chcela by som, aby to išlo ďalej, lebo teraz mňa veľmi zaujíma tá téma longevity, hej. Prepáčte po slovensky. Dlhovekosť, ako sa dajú opravovať bunky na úrovni DNA, ako sa dajú vyživovať mitochondrie, aby vlastne nám dodávali viacej energie. Mňa toto všetko extrémne zaujíma. Dobre, mňa teraz zaujíma úplne späť, lebo nie, že by som tu bola... Ja som tá staršia od vás, ale na druhej strane toto všetko beriem, čo si povedala. Absolútne s tebou súhlasím a rovnako v tom vidím obrovský potenciál. Ale idem k tvojmu športu. My sme dlhé roky, aj som sledovala tvoju kariéru, aj celé fitness, ako sa posúvalo. Sleduješ ešte dnes možno preteky fitness a sleduješ, kam sa ten šport vyvíja? Je to k lepšiemu, k horšiemu? Chcem ísť trošku späť k tomu, pretože Zori, kto ťa poznal, tak vie, že si musela neuveriteľne veľa obetovať preto, aby si bola tam, kde si bola. A chcem vedieť, či možno aj tie nové metódy, technológie pomáhajú teraz možno tvojim následovníčkam k tomu, že majú výkony, robia to možno to isté, čo ty, respektíve fitness ako taký, kam sa posúva a či im to pomohlo. Opäť ti odpoviem, že áno. V prvom rade som rada, že ten fitness, ja keď som súťažila, tak bola len jedna jediná kategória na svete. Takže naozaj si musela byť dobrá, aby sa dostala na tie majstrovstvá sveta. V mojom prípade to bolo, že mne sa stalo, že ja som 5 rokov za sebou vždy vyhrala. Teda dokedy som súťažila, tak som vždy vyhrala na Slovensku. A mohlo to byť dosť demotivujúce pre tie baby, ktoré tiež chceli ísť za Slovensko súťažiť, hej. Potom sa spravili dve kategórie do 169 a nad 169 a takže mohli už dve kategórie. A potom sa spravilo viacej kategórií. Potom sa spravil fitness ako taký, kde je choreografia, potom sa spravilo bikini fitness, teraz už je model fitness, teraz už sú rôzne, by som povedala, asociácie svetové, takže je perfektné, že viac boli z hľadiska aj žien, aj mužov, tí ľudia motivovaní a každému sa páči niečo iné. Za mňa to vyskočilo, hej, že dneska tí ľudia naozaj už nie je móda sedieť s cigaretkou v kaviarničke nad kavičkou, už je móda ísť do fitka a robiť si krásne selfie a mať pekný zadok. Takže na to aj tie baby, ktoré by to nerobili, si musia akože zamakať, musia si nastavať stravu, jedálniček, tréning a teraz prejdem k tým technológiám. Dneska ideš, dáš sa odmerať na základe krvi, proste tvojho zloženia tela, ti takto vypluje, ja mám takýto kolaborát, hej, ktorý ti povie, či máš hornú časť tela silnejšiu, alebo pravú časť tela silnejšiu, alebo ako sú na tom zdravotného hľadiska tvoje bunky, koľko máš vrstv, koľko máš tukovú vrstvu, koľko máš viscelárnu tuku, proste všetko ti to povie. Toto neviem, či chcem všetko vedieť. Áno, ja som si to dala, ja si to robím každý rok. Ja som si to dala robiť. Jasné, žartujem. A
taktiež ti na základe toho, aj keď nemáš tréner a vie ti ChatGPT spraviť proste celý kolaborát o tom, ako by si mal trénovať, čo by si mal jesť, takže za mňa bomba a nepotrebuješ dať už veľké peniaze odborníkovi. Ale sú na to aj odborníci, ktorí ti to ešte vylepšia. Dobre, keď hovoríme o odborníkoch, prepáč, môžem? Áno, poď kľudne. Keď hovoríme o odborníkoch, tak je teraz z nášho pohľadu, keď hovorím z nášho, tak hovorím aj o mojom manželovi, ktorý to trošku sleduje. Je taký svet šarlatánov. Teraz je taký dulkamára, pre tých, čo nevedia, to je v nápoji lásky. Človek, ktorý predáva víno a hovorí, že je to láska. Jednoducho je veľmi veľa ľudí, ktorí využívajú toto, čo si povedala, načítajú, nazbierajú a prezentujú sa ako skvelí kauči alebo skvelí tréneri a tak ďalej. Pričom využívajú možno práve ChatGPT. Ako mám spoznať, čo je správne a čo nie je správne? Lebo veľakrát s týmto narábajú mnohí influenceri, ktorí sú pre mňa ako keby motiváciou a nie je to nebezpečné možno pre tú mladšiu generáciu, ktorá berie toto, čo sa ponúka, za mňa život veľakrát šarlatáni, ale na druhej strane motivujúci. Takto. Musíš sa rozhodnúť, čo chceš. Pokiaľ chceš naozaj na sebe pracovať po tej fyzickej stránke, mala by si mať dobrého trénera. A dobrého trénera nenájdeš na Instagrame, nie je len na Instagrame, je aj na Instagrame, ale má za sebou prax. No. Má za sebou klientov, má za sebou výsledky dlhoročné a proste nie je to človek, ktorý si načítá a sadne si tam a robí wow, super, aké dobré, využíva technológiu, využíva profistrihy, využíva do toho viedať tú, by som povedala, odbornosť z hľadiska toho, že dneska ti vypluje tú odbornosť a proste preto máš to know-how. No. Ale proste tréner, ktorého chceš, aby ťa trénoval, by mal mať za sebou prax. A ja to vidím, však mne chodí strašne veľa klientiek z celého Slovenska, aj zo sveta mi chodia klientky. A proste, keď si ho hmatám, chytím ich a poviem ich, toto robíš, chodím cvičiť 15 rokov. Prečo mi to nepovedal ten tréner? Hovorím, to neznamená, že ten tréner je zlý, ale proste možno nevedel, že ti to môže vysvetliť didakticky trošku inakšie a tebe to klikne. Lebo ja hovorím, že každé cvičenie, každý šport, všetko, čo ti nejde ako bicyklovanie, že skúšať a potom zrazu viem bicyklovať a už ho vieš na celý život, hej. Čiže opäť treba rozlišovať, že či som len naozaj taký influencer, že som vyšiel z nejakej TV show a za to, že mám, ja neviem, sa mi zvýšil výška followerov, že teraz budem dávať to, ako cvičím vo fitku. Zorka, len veľmi ťažko to aj tie mladé deti, mladí ľudia vedia odčítať. Prepáč, do tohto vstúpim. No. Ja si myslím, že jedna z vecí, ktorú mladá generácia robí, čo tvoja nerobila, alebo možno nerobí, my sa veľmi riadíme recenziami. My sledujeme recenzie na všetko. To znamená, že vyberám si reštauráciu na základe hodnotenia. Vyberáš si hotel, vyberáš si hocičo. No. Hej, to znamená, že naozaj, že je síce možno, že veľmi veľa na trhu, aj povedzme šarlatánov, alebo možno, že menej zdatných ľudí, ale tiež si proste pozerám, čo o ňom napísali, či má nejaké referencie. A samozrejme, ak už spolupracoval s viacerými ľuďmi, ktorí ho hodnotili dobre, tak akože asi to pre mňa znamená, že toto nemusí byť úplne od veci a môžem to vyskúšať. Prepáčte, rozviniem, mám niekoľko prípadov, kedy sú zaplatené recenzie a sú zaplatení klikači, ktorí takto klikajú a dávajú ti akože dobre. To sa dá ale tiež pozrieť a odhadnúť. Dá sa to, aj to sa dá. Tak toto ste mi ešte, poprosím svojho GDP. Keď chceš... Keď naozaj niečo chceš, akože verím tomu, že dneska už tí mladí ľudia na základe toho, že sú tak zbehli v tej technike, nie sú také červené čiapočky. Okay. Vieš, ja si myslím, že sú už trošku zorientovaní, len teda áno, tá influencerská sila je veľká, ale napríklad ja som teraz pozerala, bolo odovzdávanie cien minulý týždeň, minulý víkend a ja teda za ten šport som extrémne rada, že Dominika, teraz neviem, ako sa volá druhým menom si spomenúť, ktorá vyhrala za ten šport, že vyhrala, lebo pre mňa je to jedna úžasná žena, ktorá na sebe maká, ktorá robí, ktorá netušíš. Neviem, veľmi na rovinu baba, akože ale čo robí, aký šport? Okrem toho, že to bývala športovkyňa, okrem toho, že si prešla, myslím, že aj ako modelka určité obdobie, čiže vie možno, čo je to aj, neviem, či anorexia, to nechcem povedať, ale proste, že mala zakázané jesť, bla, bla, bla. Proste to dáva ten svoj verejný obraz. To sa teším, takže reálny. Máme kredit. Má kredit. Má pre mňa vysoký kredit a okrem toho je to tak krásna žena, že aj ešte sa mi páči, aj akým spôsobom používate sociálne siete, že má vynikajúceho partnera, snúbenca, teraz už budú mať za chvíľku manželia, takže používa ho aj na také cooking, recepty várenie, sú veľmi vtipní, veľmi milí a
za mňa sú presne, toto je typ influencera, ktorého budem rada pozerať a nechám sa chcem, ovplyvniť. aby mladí ľudia Áno, sledovali a motivovali mladých ľudí. Ale ja sa teším z toho, čo ste povedali obe v podstate, pretože my sme síce tí, o ktorých už sa vlastne nestojí a už sa prekročia. Ja som už v tej generácii, kedy vlastne nikoho nezaujímajú ani moje skúsenosti, ani moje názory. Myslím teraz na mladú generáciu, lebo je to prirodzené. Ani nás to nezaujímalo. Pamätáš sa, pre nás boli 40-roční ľudia, proste starci, je to úplne logické. Ale to, čo ste tu obe povedali, je pre mňa tým pozitívnym signálom, že stále sú tu decká a generácia ľudí, ktorí si presne vedia, tak ako si mi ty povedala, vyhľadať, zrecenzovať, jednoducho nenaletieť, nehlupnúť a mať takéto aj trošku vlastné videnie, lebo mňa tá stádovitosť trochu desí a teraz ste ma upokojili. No tak to sme radi. To som aj ale zase nie všetci, hej? Veď hovorím, že nie všetci. Nie všetci sú takí, že si idú do toho rešeršu. Ale ja si myslím, že chcem povedať, že určite sú na tých sociálnych sieťach ľudia. Ja dokonca, keď moje klientky prepúšťam a sa ma pýtajú, Zori, a nenapíšeš nám nejaký tréning a nedáš nám nejaký... A prečo nespravíš nejakého? Na čo ja budem robiť to, čo už je spravené? A mňa baví robiť to, čo robím, moje fit pobyty, cestovať po svete s mojimi klientami, tým pádom na to nemám čas, hej. Takže ja kľudne dám, pozri sa, podľa mňa je najlepšia táto a táto, kúp si od nej tréning. Ja som si ho kúpila, aby som si ho načítala, že či naozaj ho odporúčam mojim klientom, aj keď podľa toho necvičím, nerobím, nestravujem, hej, že mám, lebo každý sme individuálny, nemám čas ani, tak odporúčam, kúp si toto, chceš mať lepší zádok, zväčší, kúp si toto, ten jej pitch, hej, workout 3-mesačný a odporúčam kľudne toho druhého človeka, aby nemusím ja zarábať, ale viem, že je dobrý. Takže nie som v tomto malá. To je to, čo som ti povedala, že ja hovorím to isté. V určitom veku po 50-ke už získaš taký nadhľad na veci, že pre mňa je drahší môj čas. Hej. Ja chcem robiť už len to, čo ma baví a nie, aby som musela od rána do večera proste a súťažiť s inými a tak ďalej. A najmä, keď to hovoríš, prepáč, že to je tak vypracované, urobené, niekto sa tým zaoberá. Prečo nie? Nemusím súťažiť. Ja radšej, vieš, ja doprajem iným a keď je to kvalitné, tak podľa mňa tak to má byť. Kult tela. A v tejto dobe sú podľa mňa dve také opozita. Jedno je, že vidíme samozrejme všade influencerky, ktoré sú nádherné, častokrát prehnané filtrom, majú umelý zadok, vypchatý nejakou protetikou, majú proste spravené prsia, tu majú naťahané neviem aké zlaté nite. To je jedna verzia, čo vidíme. Druhá verzia, čo vidíme, je častokrát možno niekto, kto je trošku väčších rozmerov, povedzme, že možno, že až vyslovene obézny, a nerieši to, tvári sa, že je v poriadku, nešportuje, ale prezentuje to, že vlastne cítim sa super, cítim sa ako bohyňa a je to v poriadku. Čo si o tom myslíš? Boli takéto extrémy aj kedysi, alebo je to teraz vyhrotené? Čo s tým hlavne? Tak, či boli takéto extrémy kedysi, vieš, kedysi neboli sociálne siete, takže sme to tak nevedeli navnímať. Ten, kto bol známy vďaka tomu, že niečo dokázal a bol v novinách, v televízii, vieš, čiže si videla naozaj... Nie to podhubie, ale videla som naozaj tú kvalitu z kvality, ktorá sa tam dostala. To nebolo teda, že som naozaj išiel do nejakej show a sa zo mňa stala celebrita a som pokračoval. Čiže to bola prvá vec, takže si to nevedela odhadnúť. Teraz, myslím si, že táto doba, tie napichané pery, kačacie, tie veľké zadky, tie veľké prsia, peťky, to tiež odchádza, že chcú byť ženy mladé, viacej prirodzené. Aj sa viac tom myslím, že mužom páči. Čiže tu je moja odpoveď, že naozaj už začína byť tá prirodzenosť dominujúca. A na druhej strane absolútne nesúhlasím s tým, aby sa prezentovali nie plnšie krivky, ale obezné krivky. Obezita je pre mňa choroba. Je niečo nezdravé. Ja s tým pracujem. Ja mám veľa klientiek, ktoré za mnou prídu a dokonca niekedy prídu za mnou s morbidnou obezitou a konečne chcú pre seba niečo spraviť, lebo tá obezita nesie so sebou aj iné, by som povedala, fakty. Tam je aj psychicky hodne, aj muž, aj žena deprimovaná a mala som klientky, ktoré mi povedali, že ja som bola vo stave, že som už nechcela ani vychádzať von, som sedela v jednom kresle, hanbila som sa a už ma ani nebavil život, už som ani nechcela žiť, už som len čakala na niečo, neviem na čo. A potom teda som sa dostala k tomu, že začnem a potom som sa dostala aj k tebe a dneska má o 35 kg menej, je plná života, športuje a namotivovala zo svojho okolia, zo svojej dediny je toľko žien, že všetci začali chodiť do fitka cvičiť, hej, čo je úžasné. To je úžasné. Čiže
každý ako sa dobre cíti. Klientke poviem, keď máš na sebe 5 kg, cítiš sa tak dobre, OK, rob to. Keď máš na sebe 10 kg, poviem ti, že vieš čo, 10 kg je veľa. Vieš prečo? Lebo trpia tvoje kĺby, trpí tvoje srdce. Hej? Čiže si skracuje životnosť týchto dvoch vecí a prečo? Keď preto môžeš niečo spraviť. Tak nemusíš veľa. Čiže ja by som naozaj povedala, že motivovať ľudí, ale pozitívnym. Nie ich dehonestovať, nie ich nejak kárať, ale možno ich navnadiť. A keď to nejde tým spôsobom, že pre seba, tak ja to skúšam cez rodinu. Máš 2 deti, chceš tu byť pre nich dlho, chceš s nimi žiť aktívny život, nevládzeš s nimi ani zvon, tak poďme na to, poďme do toho. Keď si to... Prepáč, iba... No poďte, ste zlaté? No áno, musíme sa obidve ukecané. Ja som chcela vedieť, že akú najväčšiu chybu robia ženy pri chudnutí. Že dajme tomu, že už sa rozhodnú, že chcú schudnúť, ale potom na niečom uviaznú. Lebo akože chudnutie je podľa mňa... po 5 kilách. Áno, že chudnutie je podľa mňa univerzálna téma naprieč generáciami. No jasne, to je naša téma. No, lebo chudnutie je určité obdobie. Ja, keď pracujem s klientom, tak tá prvá fáza najdôležitejšia je mesiac. Zdravo vieš schudnúť za mesiac nejakých 2,5 až 3,5 kg, ale to už je veľká motivácia, lebo to už je jedna dierka v opasku, hej, keď si zoberieš. Ďalší mesiac sú to už jedna, možno aj 2 konfekčné veľkosti, lebo za 2 mesiace vieš zdravo schudnúť 6 kg. Len teraz záleží o to, že akú má nadvahu ten človek a čo je cieľ práce s ním, hej, že kam sa chceme dostať. No a keď pracujem 3 mesiace s človekom, tak poviem, že už choď, už môžeš vyletieť z hniezda, vieš úplne všetko, nastavená si, vieš sama pokračovať v živote. A treba si uvedomiť, že život nie je o chudnutí a priberaní. Hej, lebo niekto schudnem, dobre, schudla som 5 kg a teraz čo? Začnem zase žrať, začnem zase zjesť to, čo nemám. Proste je to celoživotná disciplína, kde môžeš zhrešiť, ale zase sa musíš vrátiť naspäť. Ja hovorím, tak ako život, tak aj tvoj fit life by mal byť sinusoida, hej? Keď si pridáš, tak Uber, hej? Treba to robiť tak, aby si nebola hlavne psychicky zostresovaná, lebo často to chudnutie, teda nečasto, v prvom rade tvoja psychika je to, čo ťa začne motivovať a až potom telo začne spolupracovať, hej? Čiže za mňa je dôležitejšie, aby si to mala nastavenú hlavu, ako nastavené telo na to chudnutie. A keď dokážeš spraviť aj ja ako tréner, alebo ty ako človek, lebo ty ako človek to musíš spraviť, že ich dať do súladu, tak už je to jednoduchá cesta. Ja k tej otázke, čo som sa chcela vrátiť, je to, že tie sociálne siete sú teda viacej pre mladých ľudí inšpiráciou, alebo sú skôr pascov? Inšpiráciou. Áno? Myslím si, že tí ľudia už sú naozaj tak, ako hovorila Kika, že už sú múdri, že oni si už vedia vybrať a už si nebudú vyberať ten plebs, ten hnus. Samozrejme, otázka je tu, ja nie som na TikToku, hej, lebo nebaví ma to. Otázka je, čo tých 12, 13, 14 ročné deti, lebo tie ešte sú také veľmi ovplyvniteľné a ešte teda nie sú zorientované. Akože mám klientky, ktoré mi povedia, že Zori, počúvaj ma, 12-ročná dcera, že bomba, 13 samé jedničky, všetko, najzladšie dieťa, proste prišla puberta, klik. Jej najväčším vzorom je istá influencerka, ktorá je celá umelá napichaná, ktorá proste sa tvári, že najväčšia biznismenka, pritom vieme, že k tomu biznisu došla na základe toho, že nepoužila peniaze z čistého biznisu, ale zo špinavého. A že ona zrazu sa mi zvrtla z najzladšieho dievčaťa na 4-karku, 5-karku a keď ona chce len umelé nechty, ona chce mať napichané pery, ona chce mať umelé myhalnice a že keď jej to nedovolím, tak proste až išli do takého rozporu rodinného, že to dievča bolo schopné utiec z toho domu. Tak ja neviem, ja nie som rodič, ja neviem, čo takej matke poradiť, že ako. Dobre, to znamená, že je to aj pasca. Je to aj pasca. Lebo sa chcú podobať na niekoho, kto je poprvé falošný. Hej, to je vzor, ale ten chodníček si myslím, že vyšiel trošku po falošnej. I keď teraz je už úžasný, pracovitý, máka na sebe a tak ďalej. Ale proste, prečo som povedala, že pre mňa tá Dominika, to je pre mňa influencer, ktorý si to odmakal proste od športovca cez toho mladého človeka až do zrelej ženy, že si to odmakal a predáva to, čo teraz má. Hej, tú skúsenosť. Keby si mala zmeniť jednu vec v školskom systéme,
týkajúcu sa pohybu a zdravia, čo by to bolo? A ty vieš teraz, koľko majú hodín do týždňa? Stále majú len 3. Neexistuje, že majú 3 hodiny. Majú stále iba 3. Majú? A chcelo sa byť, alebo sú 2 a my sme mali 3. My sme mali 3, ale podľa mňa oni nemajú 3. No a preto tak... Podľa mňa, aj keby majú 3, tak chodia s ospravedlnenkami, že nemôžem. Si povedala, áno, to je teraz trend. No, mne sa zdá, že majú len 2, ale ja by som dala akože povinne. Ja by som dala povinne viacej toho cvičenia. A možno, že by som 3 by boli vyslovene, že by sa tam športovalo a 2 by boli možno nejaké také krúžky. Pohybovo, niečo také zaujímavé. Však len aj tanec. Vieš, keby si dala tanec, tak na tanec a na hip-hop ti nedojdu baby, že sa im nechce. Nechce, hej, ale dneska je taká technológia, že už to nemusí pani učiteľka sa teraz učiť. 50-ročná učiť hip-hop, hej. Ale proste to pustíš, tú pásku, proste to len tam zaradiť do tej osnovy, nájsť tú motiváciu, ja by som to vykreovala, aby som takto. Mne sa veľmi páčilo, že za nás boli také tie súťaže, neviem už, aké to bolo, čo ja som bola vo všetkom. Odznak zdatnosti, ale od gymnastiky, basketbalu, plávania, atletiky som bola vo všetkom, hej. A ja som si to užívala. A tie decka boli motivované, školy súťažili, takže trošičku to bolo tak podchytené, že ten šport bol prirodzenejší a tak ja tým, že som bola športiak, tak mňa tie hodiny veľmi bavili a ešte aj na našom gymnáziu sme mali plávanie. Takže to bolo úžasné. Takže snažila by som sa to infiltrovať viac do tej školy, aby bolo aspoň 5 hodín. Ale ako hovorím, nenútila by som ich, že 3 hodiny či 5 hodín športovať. Že spravila by som to tak, aby to bolo zaujímavé, kvetnaté, motivačné a určite by som nastavila niečo, že nejaké ospravedlnenie by asi nemuselo platiť. Neviem, ako to je, hej. Akože za mňa, ak by som bola učiteľka, niekto mi donesie, ja neviem, za 2 týždne, či za mesiac viac než 3 ospravedlnenky, tak akože mu poviem, že neplatí. Spojím sa s rodičom a vysvetlím to rodičovi. Tak, a teraz si chytila linec po hlavičke, trafila, pretože práve dnes som čítala článok jedného riaditeľa z gymnázia, alebo teda zo strednej školy, ktorý povedal, že učitelia už nevládzu, lebo rodičia spoločne s deťmi sa proti ním spoja a rodičia diktujú učiteľom, ako to má byť a čo má byť a podobne. To znamená, ak hovoríme o rodičoch, ktorých by si chcela zavolať a presvedčiť, aby niečo je možné, že sa tí rodičia postavia proti tebe. A to je škoda pre tie ich deti? Áno, ale v tomto prípade ako učiteľka, však ty dobre vieš, aká som je, že ja by som bola sekera. A ja by som bola. Cezo mňa ťažko by teda prešiel nejaký rodič, keby skúšal ísť proti mne v takom tom zlom postoji a nespolupracovnom, lebo môže mať občas aj rodič správny pohľad. Nehovorím, že nemusí mať, lebo to svoje dieťa možno určite lepšie pozná a tak ďalej. Ale nemyslím si, že je to dobré pre zdravie toho dieťaťa, ale ja by som v tomto prípade práve, že potrebovala, aby vedenie školy bolo interaktívne a stálo za mňou, pretože ja keď sa dohodnem s takýmto riaditeľom, ktorý ti to napísal, že OK, ale ja viem, že táto je lajdačka, lebo využíva benevolentnosť svojich rodičov, alebo tí rodičia ani nevedia, že má ospravedlnenku, však aj my sme si písali ospravedlnenky. Čo my sme si podpisovali žiacké knižky, a to už na základné. To som ja vôbec nerobila. Áno. No a akože v tom prípade by som potrebovala, aby stalo silno za mnou vedenie a zázemie školy a by som si tých rodičov pozvala a teda by som povedala rodičom, aby bola situácia, že teda stoja za mňou ako za učiteľom, lebo učitelia a lekári sú pre mňa 2 zamestnania, ktoré sú absolútne nedohodnotené, absolútne podcenené a sú tak vyčerpávajúce. Však ja teda, mama aj otec boli v medicíne, hej, mama zdravotná sestra, otec lekár. Viem, koľko má služobných mesačne, aby vyživil rodinu a viem, ako musel študovať, vzdelať sa celý život. A moji obidvaja svokrovci sú učitelia, takže zase to vidím aj z tejto strany. Koľko tá moja svokra úžasná, ktorá už konečne sme uprosili, že už chodí na dôchodok, už konečne myslím si, že je rok alebo 2 na dôchodku, ale aká bola poctivá a keď prišli tie nové technológie, akú nadpracu musela robiť, že ona často ona aj teraz mi hovorí, že ona nedokáže skoro spať, lebo zvyknutá, že chodila spávať o 11. o pol 12. Pretože nielen opravovala písomky, ale pripravovala sa. Vzdelávala a pripravovala. Je to tak. Takže tak. Takže tak idem ja? Áno. Vidíš rozdiel v tom, ako pristupujú k úspechu dnešní mladí ľudia a generácia tvojich rodičov? Ťažká otázka inak. Nie. Zorka si poradí. Tak dnes ten úspech je skvelý v tom, že sa dá zužitkovať a vieš z toho úspechu ako keby
profitovať. Hneď. Hej, vďaka sociálnym sieťam. Že je to je bomba. hej? To je bomba, že proste a hneď idú spolupráce a tak ďalej. Ja som bola majsterkou sveta niekoľkonásobnou a do prípravy som dávala len a len svoje peniaze, ktoré som si poctivo počas vysokej školy zarobila v kasine. Hej. A aby som sa mohla pripravať, som musela byť múdra a musela som vymyslieť nejaký program, ktorý som došla do STVčky. Dobrý deň, ja som tá a ja by som vám ponúkla toto a toto. A čo si myslíte, je to fajn? Wow, veď to je fajn, toto ešte nie je. Tak poďme do toho. A tak začala vlastne prvé cvičenie v slovenskej televízii v roku 1996, tuším, hej. A ľudia začali, a cvičilo sa ráno, hej. Tak som robila aj pre iné komerčné televízie, pre všetky komerčné televízie, ktoré vlastne na Slovensku sú, som robila takéto programy. Čiže ja som si musela zarobiť na to. Dneska je to, samozrejme musíš makať, kým sa staneš ten majster sveta. Pozor, tam je strašne veľa roboty od rikania. Ale keď už si na tej určitej úrovni, tie sociálne siete ti môžu veľmi pomôcť. Úžasné, keď máš aj nejakých partnerov reklamných, ale väčšinou agro toho, kde si, to je práca rodičov a podpora rodičov a rodiny, bohužiaľ. Trošku sa zamyslím nad takou vecou, ktorá sa udiala v poslednom období a to, že Ema Zapletalová vyhrala 3-krát. Je úžasná. Ja ju vnímam dlho, lebo Zapletalovala bola moja babička. Čiže aha, jasne. Vy ste aj rodine pospájali. Ja som písala, lebo s jej mamou som si písala, že či nie sú náhodou z Lovca, či nie sme nejaká vzdialená rodina, ale nie sme. Takže ja ju sledujem už nejaké 3, možno aj 4 roky a viem, že to je veľmi talentované mladé dievča. Ale idem k pointe. Ema Zapletalová sa v uplynulom čase stala trojnásobnou víťazkou Diamantovej ligy. Možno keď sa bude vysielať tento podcast a opakovať v decembri, už ich bude mať viac. Hovoríme o sociálnych sieťach. Ani pes neštekol, ani v médiách neboli nejaké veľké informácie o tom, že my máme Emu Zapletalovú, ktorá má takýto obrovský úspech. Keď sa opýtaš kohokoľvek z mladšej generácie na Emu Zapletalovú, možno práve tých, o ktorých hovoríme, čo ich ovplyvňuje sociálna sieť, netušia. Ako sa môže, prepáčte, vy ste múdre, používate umelú inteligenciu, ako sa môžeme pomôcť Eme Zapletalovej v tom, aby sa stala práve to, o čom ty hovoríš, aby prišli sponzori, aby ju podporili, aby sa stala inšpiráciou pre mladú generáciu? Idem do toho, skôr než ty sa opýtaš. Ema Zapletalová je športovec. Je to produkt. Rovnako ako Slavkovský, rovnako ako Sagan, ale je to atletika. Počkaj. Dobre. Nie je to isté. Nemôžeme porovnávať hokejistu. Hokejista má úplne inú cieľovú skupinu ako Ema Zapletalová. Ja teraz idem hovoriť o peniazoch. Hej? Aj ona ako atletka. Až teraz, keď sa dostáva, že vyhrá tú zlatú ligu, až teraz možno začína mať nejakých partnerov a sponzorov. Ten finančný aj prospech. Hej? Čiže akože ale ja viem, že šport a šport, Zorka, ja všetkému rozumiem. Tak, to je prvá. Ja nehovorím o peniazoch. Vieš, čo ti poviem? Podľa mňa chyba je v tom, že ona má určitý manažment, hej? Má manažment odborný, ktorý riadi tú jej odbornú atletickú kariéru, čo si myslím, že je bomba. Vidíme, kam sa dostala, takže vieme, že je to náš kamarát Alfons Juk, s ktorým som ja kedy behávala ako atletka. Je to jeden úžasný, mimoriadny múdry, človek, úžasný človek. Ale ja si myslím, že ona by mala mať v tíme nejakého odborníka na sociálne siete. A mala by ho mať už dlho. A to znamená, keď ja viem o Eme Zapletalovej kvôli tomu, že som bývala atletka, že si všímam jej časy, ako išla dolu, hej. A vnímam ju 3 alebo 4 roky, tak ona už pred 3 rokmi mala mať odborníka na sociálne siete, ktoré povie, dobre Ema, tak teraz bežia tieto virálne videá, tak poď spravíme. Ja viem, že je to hlúposť, že ťa to nezaujíma. Ty musíš toho človeka predať po každej stránke. Dobre, berem. Čiže tuto je otázka, že prečo. Áno, ale aj ja som musela byť, až keď som sa 3-krát stala majsterkou sveta, až tedy si ma médiá všimli. Aha, však je tu nejaká Zora Coborová, ona vyhrala v jednom športe majsterka sveta, potom v druhom športe bola u Arnolda a keby som nebola u Arnolda, každý na mňa kašle. Keby som nemala fotky s Arnoldom. To je pravda, bola taká doba, jasne, vieme, čiže áno. To je presne to isté. Ja som cez tie sociálne siete, vtedajšie, cez tie noviny a cez médiá, ktorá bola televízia, ja som sa ako tvár
dokázala sama zverejniť. Čiže na toto, ja by si myslím, že tú emu treba zverejniť. A treba ju zverejniť aj ako obyčajného človeka, ku ktorým sa približia tie baby a nebudú všetky chcieť byť len fitnessky, ale pochopia, že wow, že povie vyzerá, aká je to kočka, že aj tá atletika je super šport. Ja chcem byť vlastne, mám 11-12 rokov a no ja nechcem byť ako táto influencerka, ja chcem byť ako Ema Zapletalo a chcem to dosiahnuť. Tak, toto som chcela dosiahnuť. Ja ti k tomuto poviem, pretože to vnímam podobne a zároveň úplne súhlasím so Zorkou, že mali sme tu tuším Marcela Merčaka, ktorý vlastne povedal, že, alebo neviem, či to bola Dominika Cibulková, že je veľmi veľká konkurencia športovcov. Vo svete. Vo svete. Práve preto. Ale že ako športovec už častokrát v rámci nejakej slávy, úspechu a podobne nestačí. To musí byť persona. To musí byť proste niekto, kto má presne ten brand, osobnosť, kto jednoducho zaujme, ktorý proste, Cristiano Ronaldo, hej, pozná ho celý svet všade, ale má najviac sledovateľov na Instagrame. Miláčik, ale to je management. Presne, to je management. To není Ronaldo, presne to je tak. management a že má na to človeka. Áno, ale musel popri tom ešte dobre aj zahrať futbal. Prepáčte, zastanem tu sa. Tu sa bavíme o Eme ako vrcholovej športovkyni. Áno, vrcholová topka. Čiže... Dúfam, že sme jej pomohli dnes, že sa viacerí teraz pozrú a naklikajú si. Ja ešte poviem, prepáč, jednu podľa mňa veľmi kontroverznú vec, to neviem, či zachytila tvoja generácia, alebo ty konkrétne. A keď sa riešilo víťazstvo veľmi čerstvo Emy Zapletalovej, prišla na Slovensko Gwen, neviem, ako sa volá, ktorá vyzerá ako Robert Fico. Ja som to zachytila, ale veľmi som to bola v ignorovala. každej jednej televízii a v každom jednom rádiu, kde dávala rozhovor. Škoda. Sympatická, akože slečna, ale jasné. v podstate nebolo to dôležité. Mohli sme všetci hovoriť o Eme Zapletalovej, ale bohužiaľ tie hodnoty sú nastavené inak. A teraz sa ťa spýtam, koho to je chyba? No iba tých médií. A jej manažer. Oni si to, ale nejakého manažera. Ona je klikateľnejšia. Aha, no nie, je to chyba, že nemá Ema, keď že vyhrá. Teraz to hovorím, toho sociálne siete. Konečne to tu ožilo. Keď vyhrá Kúrnik šopa, tak na toho človeka, čo by mala na sociálne sieti odborníka, tak proste musí tam byť všetko, musia tam byť zábery, ak sa ona teší, musí to byť skombinované s nejakými zvieratkami, ako na sociálne siete manažera, pani Coborová vám tu dáva na musí, proste chápeš? To, že nejaká Gwen tu bola, však ja som to tiež zachytila, práve vtedy to bolo, keď ona vyhrala prvýkrát tú zlatú tretru, hej, keď posunula prvý zlatú tretru, vyhrala prvú zlatú ligu. Diamantovú ligu, keď posunula ten rekord, hej. Čiže presne v tom období, ale to nie je chyba, lebo tá Gwen, tu bol nejaký aparát, ktorý sa chcel zviditeľniť, však bolo to spojené s určitou modnou prehliadkou a ten človek, čo organizoval tú modnú prehliadku, to mal veľmi dobre podchytené cez sociálne médiá, takže toto není problém spraviť. Toto ma obišlo, zrejme som bola vo filharmonii. No, prepáč, Ivetka, tak nechcem ti povedať, že som out, nevadí mi to, nepovieme to, som šťastná. Proste ja sa snažím sledovať všetko, ja viem. Ako tiež pre mňa, tak Gwen je v podstate nezaujímavý človek, ale je to naozaj v jej výstupoch veľmi milý človek. Áno, veľmi. Zlatá. Proste. Za tie peniaze by som bola ja taká zlatá. Áno, však, ale to nie je jej chyba. Ja veď určite. Hej? To je jeden super management. Výborne urobené. Sociálnymi sieťami podporený. Tým pádom tam sa aj všetky televízie nahrnuli. Kašli na Gwen. Ema, nezabudni, takéhoto človeka musíš mať. Ty máš, Zori, veľmi rada výzvy. Celý podcast nás tu presvedčaš o tom, že naozaj si ten človek, ktorý si rád proste dá pred seba ťažké veci. Mi nedať matematickú rovnicu. Počúvaj ma, nie, čo ti nevyšlo? Máš niečo? Nemusíš povedať, ale aj mne niečo nevyšlo, idem ďalej, prekročila som to. No, to je, že nemám detičky, že nemám takú krásnu dceru ako ty. To je akože, čo ma v živote asi najviac mrzí, hej. Lebo viem, že keby som mala deti, tak by som mala od malička proste, tak jak ja som mala najväčšie šťastie, že som sa narodila najlepším rodičom na svete a to, čo mne dali rodičia, tak to by som ja s manželom mojím úžasným dávala našim deťom. A viem, že by to boli vrcholoví športovci proste, lebo ja by som ich tak namotivovala. Mali svetový manažment na sociálne siete. A to si píš. A vedel by o nich všetci. Ešte by mali len málo rokov a už by vedeli oni všetci. Okay. Som vedela, že sú dobrí. Ale je to sympatické. Aj keby neboli dobrí, boli som. Moje deti a pre mňa boli najlepšie. Takže toto je asi taká vec, ale neviem, za nejaký neúspech. Možno som spravila zo pár vecí aj v tej mojej kariére, že som bola vždycky taká, som bola tvrdohlava, som chcela ísť svojou cestou.
Vždy som bola veľmi taká ctižiadostivá, keď mi niekto naznačil, že OK, tak pomôžem ti, ale za to musíš mi dať odplatu takúto a takúto, hej, bavíme sa o vzťahoch medzi ženami a mužmi. Proste som bola vždy tvrdohlava, že som si to tak mala nejaké tie kolejničky, išla som si po nich, takže mohla som byť aj úspešnejšia, aj bohatšia, aj v rámci sveta známejšia, ale akože ja som tak spokojná so svojím životom a ako som povedala, v určitej fáze života sa dostaneš do takej pohody. Ja som včera doletela z môjho fit pobytu zo Sicílii, kde som mala vyše 30 žien. To bol tak krásny týždeň, tak naplnená pozitívnymi emóciami, tak naplnená smiechom, priateľstvom, pohybom, cvičením, z radosti, shoppingom, dobrým jedlom, vieš, čiže... Radosť. Vieš, no tak... Zorka, cítila si sa niekedy v nevýhode, že si žena? V minulosti to tak bolo. Teraz už nie. Dobre. Teraz už to nie je, že sa to zmenilo tie pomery, hej? Že už sme prerastli tá spoločnosť toho, že žena má stať pri šporáku a má sa starať o rodinu a muži sú tí. A jednu vec si poviem, čo ma strašne zaujala, keď bol COVID. Vtedy si veľa mužov uvedomilo rolu ženy naozaj do štipku kosti. Myslím si, že až do špiku išli dovnútra. A vieš, na čom som to ja zistila? Lebo na moje fit pobyty si môžeš kúpiť darčekové poukazy. A po korone my začali chodiť zase ženy na fit pobyt. Mne to kúpil môj manžel. Tí muži, normálne, ja som bola prekvapená, že asi 70% žien, lebo manžel ma sem poslal, lebo manžel mi to kúpil. Chcel mi poďakovať. Že oni si to vtedy uvedomili. Takže aj na tomto vidíš, že sa to tak vyrovnáva, že aj tak súkromne podľa mňa tí muži už a sú vychovaní hlavne dobrými matkami. Tak. Lebo ja som moje svokre vďačná za to, že mám najúžasnejšieho muža na svete, teda nielen svokrovi samozrejme, ale ja to vidím, ten vzťah môjho manžela s mamou a myslím si, že to je veľa v tej výchove rodičov. Ideme na rýchle otázky. Budeš rýchlo odpovedať. Ranné vtáča alebo nočná sova? Ja extrémne rávne vtáča. Disciplína alebo talent? Disciplína. To sme mohli vedieť. Kniha alebo podcast? Teraz už podcast. More alebo hory? More. Čiže sme si mohli typnúť. Silový tréning alebo kardio? Silový tréning. Hovädzí steak alebo koláč? Vybavené. Daj mi ťažšie otázky. Nemám. Zori, veľmi pekne ti ďakujeme za myšlienky, za tvoju prítomnosť a za tvoju budúcnosť, lebo verím, že si ešte mnohým z nás otvorila ďalšie dvere, alebo ich aspoň pootvorila, aby sme túžili, snívali a plnili si sny. Ďakujeme. Ďakujeme moc. Ďakujem za pozvanie. Ivetka, za dlhoročné priateľstvo. A Kika, teba poznám, ešte si bola len v brúšku. Takže mám vás strašne rada a pozdravte doma Martinka. Ďakujeme a ty pozdravuj takisto. Ďakujeme.